Šebrota vyjebaná. Habadaba. Už je to tam? Ty vyjebanec. No. Idem na to? Počkaj, není som strapata. Strapata, páň. Tak toto mám držať, že... Dobrý večer. Však aby som vyzeral štíhly, krásny. Jak som v skutočnosti vlastne. Dobre, tak ty vybrať. Takže ahoj, je tu najväčší porodca rokovej maturity Sanchez. Chcem vás pozvať na finálové kolo 28.11. v MMC Bratislava o 18. otvárame brány. o 18. hodine. Všetkých srdečne pozývame. Vy vyjebanci.